V posádkovom klube v Trenčíne sa prednedávnom konala zaujímavá výstava. Obdivovať ste na nej mohli šikovnosť, zručnosť, ale aj zberateľskú vášeň členov jednotlivých krúžkov. Od fotografií cez obrazy, paličkovanú čipku až po výstavu minci, úrody i pivných podložiek. To všetko na jednom mieste. Uplynulý mesiac ste si v posádkovom klube mohli po prvý raz pozrieť výber toho najlepšieho, čo ponúkla posádková prehliadka záujmovo-umeleckej činnosti. Cieľom tejto našej prehliadky, ktorá vychádza z plánu a smernice náčelníka generálneho štábu a hlavných úloh veliteľa síl výcviku a podpory, je cieľom, aby sme ukázali širokej, či už vojenskej alebo civilnej verejnosti, čím žije posádkový klub. Tieto jednotlivé kluby, ktoré boli vybrané, v podstate pri posádkovom klube Trenčín pracuje 19 klubov. A tie najlepšie kluby, respektíve tie kluby, ktoré sa prezentujú tu, tie najlepšie budú reprezentovať posádkový klub na celoarmádnej prehliadke, ktorá bude mesiaci november v Liptovskom Mikuláši, ktorú organizuje personálny úrad generálneho štábu. Na prehliadke bolo svojimi prácami zastúpených až 12 klubov, ktoré pracujú pri posádkovom klube. Žneme úspechy na tom najvyššom fóre klub našich výtvarníkov, ktorý je veľmi kvalitný, klub fotografov, klub numizmatikov, klub vojenských veteránov, sekcia záhradkárov a tak ďalej. A v neposlednej rade, na čo sme veľmi hrdí, je klub Čipka, kde predovšetkým ocenia naše dámy, a to sú rôzne výtvory čipkárskych remesla, ktoré tu máme zastúpené v našom klube. Výnimočné práce nepredviedli len kluby filatelistov, numizmatikov či včelárov. Výsledky svojej práce, ale aj umenie dopestovať chutné a zdravé jablčka, slivky alebo cesnak predstavil i klub záhradkárov. V rámci prezentácie klubu vojenských veteránov má tu na výstavku i sekcia záhradkárov, ktorá v podstate sa zaoberá celkové odsadby, ochrany, zberu všetkých plodín, čiže ovocia, zeleniny. A pre túto činnosť sa stretávame raz do mesiaca, druhý pondelok, kde sa minimálne takých 15 až 20 tých záhradkárov stretne. No a okrem úvodnej prednášky nejakej, čo v tej dobe je zrovna aktuálne, či je to sadba, alebo je to ochrana, tak je potom voľná debata, na ktorej každý svoje poznatky predniesie. No a takto sa staráme o to, aby tí záhradkári a táto činnosť nezanikla. Inak prezentujeme sa aj na nástenke, kde vidia naši občania, aj tí, čo nechodia k nám pravidelne. A tam ich informujeme tiež o tom, čo v tom mesiaci by mali zrovna na tej záhradke robiť. Máme to tu na nástenke. Aj vidíme tam našu literatúru, ktorú využívame pri tejto príležitosti.